Takže vítajte od dnešného videa. Dneska si ideme zahrať toto. Už som si to nejak zahral, tu máme tieto veci. A my musíme poraziť trénera. Ale vy poviete, že akého trénera? V tomto ľavovom svete musíme poraziť tamtoho trénera. Je mega OP a všetko vie. Môjho startera tu nemám, je to ten zajac, kvôli tomu, lebo som niečo spravil, hej. A toto je prvý diel, hej. Oh my god! Wow! A kvôli tomu som toto začal natáčať kvôli tomu, lebo som to videl na Robloxe a je to aj dosť populárne, hrá to v pohode dosť ľudí a ja som rád, že toto natáčam, lebo ma to aj baví. Síce som začal skôr, než ste ako očakávali. Už mám klasu, ale to je jedno. Teraz sa posunieme o trochu ďalej. Že ideme to donatáčať. Jak som vám povedal, tak ideme takto supera. Dneska som si už vylepšil aj nášho tohto. Neviem, že už som sa budol, lebo už prešli také 2 dni. Takže tohto mám na levo 40-ke. Tohto, táto lička je mega dobrá. Potom mám ešte tohto, môjho partnera mám tuto. A ja viem, že ako všetko sa takto deje, hej. A že ako mám toto veci, hej. Takto a tu a takto, hej. Ale a že som mal poraziť toho týpka, viete, tamto trénera ako. A ja som ako išiel, hej. A teraz vám ukážem, že aký som ako silný, hej. Ja začnem týmto. Ten je podľa mňa aj najsilnejší na tento ako bajom. Ten porazí aj sám toho bossa ako. Tak ideme na to. Ok, ideme. A tu je challenge. Už som ho porazil 2-krát, takže nemusíte sa obávať, že by som to nejak nedal, ale toho posledného, toho som už tiež dal, ale úplne neviem, že či ho ne. Že akože, či teraz sa mi to ako vyjde. Ale malo by mi to výjsť. Dajme môj super útok. On dal toto. Inak ja si na toto pamätám, že to dával, ale ja som sa nikdy až tak ako tým nezaoberal, že ako dá toto alebo takto. A teraz by som to určite ako mal dať. Vidíte, už za chvíľu je mŕtvý. Predtým bol taký silný, ale teraz už nie. Ani sa nemusel vylepšovať, je dead. OK, a takmer som vám zabudol povedať, že máte dať like a odber, ako predtým. A tiež som vám chcel ešte povedať, že tu máme celkovo nového hostia, a to je Vlkodlak. On ani na YouTube, hej, Vlkodlaka. To je baba, hej, aby ste si nemýlili, pretože niektorí to podľa mňa z vás majú ako. Ale teraz tu bude vo videu a nemá dobrých až tak tých evomonov. Takže budeme musieť ju naučiť a také veci spraviť. Málo coinov, OK. A teraz idem spraviť takú jednu vec, hej. Kde to je? Tuto, áno, nie. Kalendár, áno. Nie, tuto nie. Kde to bolo? Nie, tuto nie. Lebo ja som niekde mal, že mám... Nie. Rewards, áno. Doriti. K 16? Tak to budeme musieť spraviť toto. To bude zle. OK. A takže ideme, hej. Ja som tu chcel získať ešte toto, nie v tuto, ale v tuto som chcel získať Blazewood, ale ja ho potrebujem získať.
To je jediný zásah, ktorý potrebujem. Blaze boot. Lebo ja potrebujem teraz, koľko mám tých šatov? Tuto Evolution. 16. To bude stačiť na vyvinutie. A teraz ideme na tuto. A ja ho chcem dať na miesto teraz. Budeme trénovať na miesto tohto. A vymeníme to takto. Takže ideme. A my iba počkať. No. A few moments later. OK, som tu. Tento, bubble, má To je také divné. OK, takže teraz máme tu aj toho vlkodlaka. A ten je tu, má Blaze Boota. Ja som si ho mal dať. To je také hovacké. Počuj, ale v tom Daily Rewards by som ho dostal? To zase nie. Ale ja idem teraz zapasiť a môžete aj vlkodláka počúvať aj všetko. A čo som išiel s týmto? Ja ho skúsiť. To je aký slabý. Potom týmto aspoň nie, ja jem týmto, áno. Tým sa to dá najlepšie. $255. Yes. Chcete ďalší diel s Evomonou, tak musíme dosiahnuť tak veľa odoberateľov. 20. Pre vás to možno není veľa, ale ja by som bol veľmi rád, keby sme aspoň to získali, ale viete, lebo ja ochotne sám nemám, vieš. Viete? Toľko odoberateľov, iba 3. Teda, keď sa toto už natáča, no tak by som mohol mať aj už viac, no. Môžeš, vlkodlak, niečo povedať? To je super. Takže vlkodlak je oficiálne ešte zahálený a úplne To vieš povedať na vrajvosť? keď dotočím video. Aký silný útok. Tak možno to dám. On mi dal toľko málo. 12 hávok, prosím, vylepší sa. Hoci čo. A čo mám povedať? Ja som použil s 10 levelom. A môže niečo povedať do videa. Neviem, To je aký OP. niečo si vymyslím. Tak to čo je? Bude taký OP. Tak, no nic. Yeah, boy. OK. Evomonov a Fast Food Simulator budeme natáčať asi najviac. Super, použil som znova jeho. Ten je dobrý. To viac nie sú Ale to je dobré, že on porazí 30-kového a to má iba level 14. To je aké dobré. No. Ja tu neviem, ja tu nemôžem, toto. Mne sa tu nedá pozerať poraz nikoho. Áno, tak sa musíš teleportnúť naspäť. A ja sa teleportujem. Vidíte, on aj tak ani to nevie. Tak počkajte. To musíš... A few moments later. Do čoho, do čoho? Do toho modrého a to iba klikni, že dajš si ten jeden level. A few moments later. OK. A Bubble je oficiálne podľa mňa ten najlepší starter. Ale je ten najhnusnejší. Nič som nepovedal. Nič. Tom sa musel... 35 level! Čo ti šibe? To nedám. To... Ja som debil. Ja to nedám teraz. Ako dám, ale... Prečo som použil jeho? Ja som taký debil.
A nakoniec použijeme ten najlepší útok. Aj ten najlepší ako... Som si ho inak vylepšil a najlepšia vec na to získavanie tých šardov, jak ste niekto nevedel, tak to je ísť do Summon Rise. Tam si môžete spadnúť bossa, takto a máte to. Super, znova mám ho. To som si moc nepomohol. Super, a porazil som ho nad dverami. Nic, ty si mi vypol. Mám takú dohádku, to si nevšimajte. Chceš? Tam máme takú dohádku, oni sa dohadujú. To si nevšimajte, Bubble, podľa mňa, keď máte Bubble ako startera, tak viete, čo máte spraviť. Ísť do tohoto sveta a tu všetkých poraziť. Keď budete mať ochotne level 10. Matička pekná. Mňau, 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 mňau. Tuto si získate levely rýchlo aj Pokémonovo. To bude také dobré. To čo je, sa nedá. Speed Rush. Dáme tuto feed a najmä ho na 21 level, tak to som ešte nevedel. Nič. 21 level. 35 potrebujem na to hlúpe vyvinutie. To by, to by, ja neviem, poraziť to nikomu neporazí. Tých poraž, tých malých. A few moments later. Ok, všetko v pohode, počkajte. A few moments later. Počkajte. Ok, som tu. Ideme ďalej. Ok. Máme ho perazeného. Yes. Jasné, ak budete chcieť, tak píšte do komentárov, že teda ak teda budeme mať, pretože musím to nejak prekabátiť, takzvané. Ja som ho aj len chytila. Že či chcete, zo skalkanico. Ona chytila toho nového. Nie, ten nového. Ale nie. Nie, ty získaj iba útok. To je aký dobrý tento vodný. Ak chce skalkanic, tak nech si kľudne zahraje. Je všetko úplne jedno. Dúfam, že sa vám aspoň jedna séria Fast Food alebo Evomon páčia. Takže, neviem, tak proste hoďte tam like a odber. Keď chcete, aby som natočil ďalšie video s Evomonou, tak dajte odber. A keď chcete, aby som natočil ďalšie video s Fast Food Simulator, tak dajte like. Som zvedavý, že koľko vás to bude. Je jedno, že či na to video, ale hlavne na toto video. Dajte like alebo odber. Dúfam, že ste radi, že natáčam a takto, ale aj tak som nový a začiatočný youtuber, takže moc ako som není dobrý a nemám dobrý content a preto natáčam Fast Food Simulator.
to není až tak populárna hra. Geometry Dash, lebo ma to baví. A potom ešte jasné, že Garden Tower Defense, ale to až tak nebudem hodne točiť, ale... A Evomon ešte, Evomon na teraz asi... baví najviac, no. Teraz poslednú dobu. Dám mu ďalšiu Blueberry. Level 27 a musíme dať level 35. A potom jasné, že ukončíme video, pretože toto video bude dlhé. A možno aj, podľa mňa aj 20 minút. Takže nechajte sa prekvapiť, že koľko. Teda ja sa nechám prekvapiť. Vy už to rovno viete, vy sa môžete pozrieť všetko. Ale ja ešte nie. Takže OK, takže vždycky si vyberte toto a na tomto láva svete robte všetko, dávajte, pretože moji Pokémoni to dávajú tiež aj ledva. A je to dobré. A pri ďalšom videu spravíme takú jednu challenge, hej. Pri ďalšom videu ak na toto videjko bude viac než 20 odoberať viac než 20 lajkov, tak 20 lajkov, no áno, tak tiež spravím to, že, spravím 15. Keď bude 15 odoberateľov na 15 lajkov na tomto videu, tak spravím to, že spravíme challenge, že kto skôršie vylevli jednolevelového Pokémona. Akože môže to byť hocikto, že proste aj ten najhorší a takto. Ale dáme si ho na level 4 a potom ho musíme dať na ten najväčší level, čo môžeme. A komu sa to podarí komu sa to podarí, tak bude ako na tento kanál bude môcť povedať, chcem tu byť áno, nechcem tu byť nie, a že kedy chce a takto, hej. Takže pre nich to bude dobré, ale keď to spravím ja spravím takú, to si nechám pre seba, pretože ja môžem spraviť hocičo, hej. Ultimateku mám. Ja mám Ultimate. To si robíš srandu. Ultimate. Yes. Toby, No? poď sem. Ak chceš. No áno. Môžem sa to Áno, môžeš, to je druhý. To je druhý svet, to je druhý. OK. Takže mi to tu 35 level, hej? Už máme blízko. Takže viete, čo ja spravím? Povedal som síce, že do 35, ale toto video je jasné, že dlhé a môžem tu kecať, môžem robiť hocičo. Toto video predložím a bude to mať 30. Takže ja to tu nechcem zdržiavať a ideme spraviť to, že to ukončíme. A čau!